nezaujíma. Aj podľa mňa. No, nahrávaš. Jasné. Ty kokos. Teraz je mi špatne. Mal si to aspoň predtým tak zísť, že... Toto bude drsné. Vieš, čo bude dlhšie, znova mi to čuje. A pekne. Linda semmi. Toto bolo celé. Toto bolo celé. To som sklamaný z teba. Daj mi to domov. Už to vidí. Poď do môjho auta preč. Keci, aké máte neóny? Basky, no. Tak denné svetlo. Nemáš šalak. Ešte jo. To už dáva. Dobre mu to svieti. Á, popiček, páči sa mi to. No ale asi už ani to nie. No možná, že to ešte asi dá. Čo? Neviem toto prvý schodí. Ten by ešte mal byť. Jak to svieti. No, teraz akurát nič neviem natáčať. Sem nahoj. Kokot! Ja sa to človek. To bolo čo? To bolo čo, Doriti? To bolo čo? Tak s týmto som nerátal, že takto ľahko Nie. vyjde. Hej, čo si robil?